plaváreň znovu v prevádzke. Oslávili 40. výročie školy. Obchodná akadémia zrejme speje k zrušeniu. Príjemný sviatočný dobrý večer, vážení televízni diváci. Pripravené sú piatkové správy Bardejovskej televízie. Vítajte pri ich sledovaní. ...21. mája tohto roka poslanci krajskej samosprávy hlasovaním prijali uznesenie, ktorým s najväčšou pravdepodobnosťou dôjde k vyradeniu Bardejovskej obchodnej akadémie zo siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky a k zaradeniu jej ekonomických študijných odborov do zoznamu odborov Hotelovej akadémie Jána Andraščíka. Táto nanajvýš významná skutočnosť nemohla uísť v pozornosti našej televízie. V priebehu tohto týždňa sme zisťovali postoje vedenia školy k celému problému a reportáž vám ponúkneme v závere dnešného vydania. Pacientov na Slovensku očakávajú od 1. júla tohto roka zmeny, ktoré súvisia s poskytovaním zdravotnej starostlivosti v pohotovostných službách. O podrobnostiach na tlačovej besede s novinármi o tom informoval riaditeľ Bardejovskej nemocnice Marián Petko. Dôvodom zmien, ktoré sa týkajú troch oblastí, sú zmeny v zákonoch, ktoré schválila Národná rada Slovenskej republiky. Mení sa názvoslovie pohotovostných služieb ordinačné hodiny a zmeny nastanú aj v poplatkoch za služby súvisiace s poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Posledným júnom končí názov Lekárska služba prvej pomoci, to znamená v legislatíve tento názov zaniká. Jak Lekárska služba prvej pomoci pre dospelých, tak Lekárska služba prvej pomoci pre deti a dorast. A definuje sa nový názov, ktorý má názov Ambulantná pohotovostná služba, čo je synonymum pre bývalé LSPP. A bude to Ambulantná pohotovostná služba pre dospelých, Ambulantná pohotovostná služba pre deti a dorast a Ambulantná pohotovostná služba zubná. Ona sa týka v podstate len dvoch veľkých miest, a to Prešov a Poprad. Podľa zákona v každom okrese má byť zriadená ambulantná pohotovostná služba, aj preto ministerstvo zdravotníctva vypísalo výberové konanie pre zriadenie ambulantnej pohotovostnej služby pre každý okres. Do tohto výberového konania sa pre náš okres ako jediná po dohode so súkromnými lekármi prihlásila Bardejovská nemocnica. 1. júlom dochádza aj k zmene ordinačných hodín v ambulantnej pohotovostnej službe, kam počas týždňa v pracovných dňoch môžete prísť v čase od 16. do 22. hodiny v soboty, nedeľa a sviatky v čase od 7. do 22. hodiny. Po 22. to bude zatvorené. Pri každej návšteve ambulantnej pohotovostnej služby pre dospelých či deti a dorast pacient vopred zaplatí 2 eurá. Od poplatkov sú oslobodení pacienti, ktorí prídu s úrazom bezprostredne po jeho vzniku. Ďalej, ten, kto pri návšteve LSPP alebo APS, ak následne bol pacient prijatý do ústavnej starostlivosti, to znamená následne bol hospitalizovaný, tomu sa musíte 2 eurá vrátiť. Ak je pacient samoplatca, to znamená, ale to je taký, ktorý nie je zdravotne poistený, nie len tak, že sa rozhodol byť samoplatcom, ten neplatí 2 eurá, ten musí hradiť všetko, komplet. Celú zdravotnú starostlivosť spojenú s daným vyšetrením. Ale oslobodení od poplatkov sú aj nositelia najmenej zlatej jánskeho plakety. Ambulantnú pohotovostnú službu, ktorá by sa mala nachádzať v tých istých priestoroch, ako je doposiaľ Lekárska služba prvej pomoci, možno definovať, že je to zdravotná starostlivosť, ktorou sa zabezpečuje dostupnosť zdravotnej starostlivosti v rozsahu poskytovanej všeobecnej ambulantnej starostlivosti pri náhlej zmene zdravotného stavu osoby, ktorá bezprostredne neohrozuje jej život alebo bezprostredne neohrozuje niektorú zo základných životných funkcií. Zmeny, ktoré nastávajú aj pri urgentnej zdravotnej starostlivosti, ktorá zahŕňa urgentný príjem i ústavnú pohotovostnú službu. Ďalšie podrobnosti prinesieme v utorkovom vydaní našich správ.
Od dnešného dňa slúži kompletne zrekonštruovaná mestská plaváreň na Volkerovej ulici opäť svojmu účelu. Do obeda sa v jej priestoroch konalo slávnostné prestrihnutie pásky a opätovné uvedenie do užívania. Novotok dýchajúce priestory hlavného bazéna prichýlili množstvo pozvaných hostí a o náladu sa postarali aj akordeonisti a speváci Základnej umeleckej školy Michala Vileca. Ako počas slávnostného príhovoru povedala Mária Vaňková, konateľka spoločnosti Bartem, ktorá plaváreň a wellness prevádzkuje, za 23 mesiacov, toľko rekonštrukcia trvala, sa toho urobilo nesmierne veľa. Zo starej stavby ostal prakticky iba skelet, všetko ostatné prešlo absolútnou prestavbou. Ľudia oveľa viac športujú, alebo začínajú viac športovať, radi plavú, radi sa rekreujú, radi wellnessujú a toto je ideálne miesto. Okrem samotného priestoru bazénu, nová plaváreň ponúkne aj wellness so štyrmi saunami, solnú jaskyňu, oddychové miestnosti, perličkové vane, služby masérov či pedikérov, ale aj priestrannú terasu s ležadlami. Vymenené boli aj technológie a treba povedať, že všetci, ktorí sa na rekonštrukcii podieľali, odviedli kus dobrej roboty. Dnešné znovuotvorenie mestskej plavárne je dôkazom toho, že samospráva a jej orgány sa neorientujú iba na obnovu a udržiavanie historického odkazu našich predkov, pretaveného do mestskej pamiatkovej rezervácie, ale jej ambície siahajú aj do vylepšovania životného štandardu súčasných a najmä budúcich generácií Bardejovčanov i návštevníkov nášho mesta. Tento víkend je plaváreň bezplatne k dispozícii vždy od 14. do 21. hodiny, od pondelka 4. júna až do konca mesiaca vždy od 6. do 8. hodiny rána. Podrobnejšiu reportáž vám prinesieme v utorkovom vydaní Športu Bardejovskej televízie. Požičovňa bicyklov je služba, ktorá je mnohým mestám na Slovensku dobre známa. Za poplatok umožňuje miestnym či turistom nasadnúť na štýlový bicykel a efektívne i zdravo sa presúvať v rámci mesta aj okolia. Takúto možnosť máme odnedávna i v Bardejove. Za myšlienkou zriadiť požičovňu bicyklov v Bardejove stojí podnikateľ Roman Antolík. Ako hovorí, túto službu videl hádam všade, iba nie v rodnom meste. Dostal som tu takú ponuku zaujímavého od jedného známeho z Polska, či nechcem bicykle kúpiť, tak som ich kúpil z Holandska, doviezli sme ich kamionom, lebo sme si neuvedomili, koľko to je, cez 80 kusov, kde to dáme. Tu sme ich trošku dali dohromady a jednoducho sú to kvázi aj ako retro bicykle, ale na ten novší spôsob. Sú to bicykle, niektoré staršie, tento prvý je dokonca, tam je to aj nasadlo, myslím, do 63. roku. Postupne za pomoci hlavne ľudí, ktorí sú okolo mňa, aj z rodiny, aj zamestnancov, tak to dávame dohromady a chceme vytvoriť nejakú požičovňu. Dobrý nápad sa zrodil rýchlo a pomerne rýchlo sa vďaka nadšeniu aj rozvíja. Podpora prišla aj zo strany mesta či oblastnej organizácie cestovného ruchu Šariš Bardejov. A tak požičať bicykel si môžete na troch rôznych miestach. V prevádzke majiteľa na ulici Tarasa Ševčenku, v bardejovských kúpeľoch pri Kurtoch nad Zorničkou a na Radničnom námestí pred Poľskoslovenským domom. Keďže my zase máme ľudí a máme miesta a sme v kontakte s turistami, ale aj obyvateľmi, ktorí už dlhšiu dobu spomínali, že by mali záujem, tak som sa tomu potešil a vyslovene, že v priebehu niekoľkých hodín sme sa dali dokopy a vymysleli celú koncepciu vlastne troch požičiavacích miest. Tu zase chcem veľmi poďakovať z mesta pánovi Tribusovi Marcelovi, ktorého to veľmi chytilo, s ktorým sa v podstate urobili takú kooperáciu. Hodina na požičanom bicykli vyjde na 3 eurá. Pri dlhšom vypožičaní sa cena znižuje. Pre deti je samozrejmosťou polovičná zľava z ceny. Minulý piatok sme mali prvých klientov z Ruska. Prišli do Bardejova zo strany od Popradu a hneď si všimla, že v Bardejove sa stavajú cyklotrasy. Pýtali sa, kam to vedie, akým spôsobom sa môžu tam dostať. A keďže máme aj cyklomapy, tak sme im to vysvetlili, hneď prejavili záujem, prenajali si na celú sobotu bicykle, navštívili Bardejovské kúpele, vrátili sa naspäť a myslím si, že po dvoch dňoch strávených v Bardejove, aj vďaka tomu, že mali bicykle, tak navštívili viacej miest a odchádzali plný pozitívnych dojmov. Ponúkame mapy, cyklomapy, tu nás sme dali urobiť maľovanú cyklomapu okolia Bardejova,
Momentálne my sme tu od tej 6. rána funkční ako priamo v sídle firmy do večera do 8. Od tej 4. do 8. je tu stále nejaký človek, ktorý akoby sa venuje priamo len požičiavaniu. V pláne podnikateľa a mesta je rozvíjať smart technológie, preto už čoskoro v ponuke požičovne pribudnú nové elektrobicykle vybavené systémom GPS. Základná škola na Komenského ulici 23, alebo ľudovo povedané prvá základná škola, patrí čo do počtu žiakov k jedným z najväčších. V súčasnosti ju navštevuje takmer 900 žiakov. V tomto školskom roku si pripomína 40. výročie svojho vzniku. A to je dosť dobrý dôvod na malé oslavy. Slávnostná akadémia pri príležitosti 40. výročia vzniku školy sa konala vo štvrtok v priestoroch športovej haly Miera a zúčastnilo sa jej množstvo pozvaných hostí. Nechýbali medzi nimi ani bývalí zamestnanci, podporovatelia a priaznivci školy i rodičia terajších žiakov. Ako vo svojom slávnostnom príhovore zdôraznil riaditeľ Ján Mika, škola dlhodobo patrí k jedným z najväčších a najúspešnejších mestských škôl. Svedčí o tom množstvo ocenení vrátane športových, ako aj neutíchajúci záujem o školu medzi rodičmi. Súčasťou akadémie bolo aj odovzdanie ceny primátora mesta ako výrazu úprimného poďakovania, úcty a uznania za celkový intelektuálny rozvoj osobnosti, ako aj za skvelú propagáciu Bardejova nielen doma, ale aj v zahraničí. Ocenenia odovzdávala aj samotná škola. Vyznamenala tak svojich bývalých terajších zamestnancov, podporovateľov a priaznivcov, bez účinnej pomoci ktorých by škola nemohla dosahovať také významné úspechy vo výchovnom vzdelávacom procese, aké v súčasnosti dosahuje. Dnešný sviatočný deň sa najmä školy a predškolské zariadenia snažia spestriť rôznymi voľnočasovými aktivitami, ktoré by deťom pripomenuli ich medzinárodný sviatok. My sme sa dnes za všetky vybrali medzi škôlkárov na Nábrežnú ulicu. Spolu s nami tam zavítal aj primátor Boris Anuščák a štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Branislav Ondruš, ktorý je na pracovnej ceste na východe republiky. Škôlkári dnes mali športovo-spoločenský deň. Na príklade celoslovenského podujatia si zorganizovali hýpsa farbička a tak sa na ihrisku o dušu tancovalo i spievalo a tí unavenejší si mohli odýknuť v tieni stromov. Hostia doniesli darčeky, prisľúbená bola aj zmrzlina a tak čas ubiehal rýchlo a hlavne veselo. Ako sme sa dozvedeli, podobné aktivity sa konali prakticky vo všetkých školách a predškolských zariadeniach, kde je mesto zriadovateľom. Sme presvedčení, že žiakov voľný deň bez vyučovania potešil a že si ho aj poriadne užili. A už túto nedeľu sa uskutočnia oslavy Dňa detí na Hradničnom námestí. Bohatý program pripravuje mesto v spolupráci s Kultúrno-turistickým centrom. Podujatie začína o 14. hodine popoludní. Odštartujú ho animačné aktivity pre deti. Nebudú chýbať nafukovačky či ukážky hasičskej techniky. Pripravené sú aj vystúpenia. Bude viacero vystúpení určených pre deti. Na námestí bude niekoľko stanovišť, kde budú môcť dračí lovci, ako sme ich nazvali, súťažiť a získavať pečiatky. A zo všetkých lovcov, ktorí sa tejto hry zúčastnia, budeme žrebovať aj zaujímavé ceny. Môžem prezradiť, že prvou cenou je bicykel. Pri príležitosti otvorenia plavárne sú tam aj voľné vstupy na plavárne a veľa iných zaujímavých vecí, takže myslím si, že oplatí sa prísť. K tomu vystúpi Bardejovské divadlo s predstavením Tri prasiatka Jančiči a pripravené je aj špeciálne prekvapenie z dielne Tučniaka Bardíka. Snažili sme sa to utajiť do poslednej chvíle, tak ako všetky naše dračie aktivity. Keďže v tomto roku oslavujeme 5. výročie bardejovských lovcov Peral, mysleli sme si, že keď sa deti hrajú a zabávajú, tak by si mohli aj zaspievať. A keď tu máme šikovných ľudí, ktorí Bardejové produkujú hudbu a spievajú, tak z tejto bardejovskej dielne vznikla pesnička Lovcov Peral, ktorú slavnostne odprezentujeme počas tohto podujatia. 3. júna v nedeľu pozývam všetky deti, takisto veľkých aj malých, na toto super predstavenie. A tak ako vždy v piatkovom vydaní správ, ani dnes nebude chýbať prehľad najdôležitejších udalostí prvej polovice tohto týždňa.
Od 1. júla podľa zákona o správe daní sú všetky fyzické osoby, podnikatelia ako aj ich zástupcovia povinní komunikovať s finančnou správou elektronicky. Podľa Petra Lazárova z kancelárie ministra vnútra jeden zo spôsobov, ktorý môže živnostník využiť pri odosielaní dokumentov finančnej správe, je zásielka prostredníctvom elektronického občianskeho preukazu s čipom a elektronickým podpisom. O občiansky preukaz, respektíve jeho aktiváciu a tiež o vydanie certifikátov k elektronickému podpisu možno požiadať na hociktorom z 84 pracovísk dokladov na Slovensku, nezávisle od miesta pobytu. Do oficiálneho otvorenia kúpaliska na mestskom štadióne ostáva ešte mesiac. V jeho areáli aktuálne prebiehajú úpravy okolia a čistenie bazénových častí. Podľa správcu kúpaliska Rastislava Dančišáka je stále čo meniť a vylepšovať. Drobné úpravy sa doposiaľ financujú z vlastného rozpočtu. Mestské kúpalisko bude otvorené 1. júla. Účastníci Dňa priateľstva, Dňa dobrosusedstva, ktorý tentoraz organizoval Košický samosprávny kraj, sa v sobotu stretli vo Vyšnom Nemeckom. Za ukrajinskú stranu prišli predstavitelia Zakarpatskej oblastnej štátnej administratívy a oblastnej rady, ale i zástupcovia prihraničných obcí a miest z oboch strán. Župani Milan Majerský a Rastislav Trnka potom spoločne s Gennadijom Moskaľom slávnostne podpísali memorandum o spolupráci na ďalšie obdobie v mnohých oblastiach, kultúrou počínajúc a malým a stredným podnikaním končiac. Záver stretnutia patril kultúrnemu programu, ktorom vystúpili slovenské a ukrajinské folklórne súbory a interpréti. Pred viac ako týždňom v pondelok 21. mája tohto roka zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja na svojom 5. zasadnutí prijalo okrem iných aj uznesenie, ktorým schválilo vyradenie Bardejovskej obchodnej akadémie zo siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky a zaradenie jej ekonomických študijných odborov do zoznamu odborov Hotelovej akadémie Jána Andraščíka. Tento krok regionálnej samosprávy bol vedením školy, niektorými poslancami za Bardejov, ale aj rodičmi a žiakmi vnímaný, mierne povedané, rozporuplne. Je to veľký podraz na žiakov, na rodičov, ale aj na učiteľov tejto školy, pretože vôbec sme neboli ani pozvaní na to rokovanie ako riaditelia škôl, ani jednej, ani druhej školy. A vôbec ani nám to nebolo oznámené žiadnym listom alebo telefonátom od pana vedúceho odboru školstva. Čiže dozvedeli sme sa to čisto náhodou, že nás niekto upozornil, že na internetovej stránke PSK už je návrh uznesenia, ktoré ide do zastupiteľstva PSK, že našu obchodnú akadémiu vyraďujú. Vtedy rodičov som trošku zvolala, teda rodičovské, že čo sa deje, a rodičia sa zásadne postavili proti tomu. Začneme však od začiatku. 4. apríla tohto roka sa na pôde Bardejovského mestského úradu konalo zasadnutie Komisie školstva, mládeže, telesnej výchovy a športu pri zastupiteľstve Prešovského samosprávneho kraja. Tá svojim uznesením odporúčacej časti okrem iného odporúčila regionálnemu zastupiteľstvu vyradenie zo siete škôl a zaradenie jej ekonomických študijných odborov do zoznamu odborov Hotelovej akadémie Jána Andraščíka schváliť. Argumentovala najmä nepriaznivým demografickým vývojom a neustálým poklesom záujmu žiakov o túto školu. Zo 181 v školskom roku 2013-2014 na 121 v tomto končiacom sa školskom roku. Ďalším z argumentov boli aj vysoké finančné náklady na dofinancovanie školy. Komisia zároveň v tom istom dokumente žiadala odbor školstva Prešovského samosprávneho kraja o vypracovanie dopadovej štúdie v oblasti personálnej, finančnej i majetkovej. Rada školy vo svojom oficiálnom stanovisku k tomuto uzneseniu však s vyradením nesúhlasila. Súhlas vyslovila iba so spojením obchodnej akadémie s hotelovou akadémiou. Už spomínaného 21. mája sa k tomuto bodu rozprúdila na zastupiteľstve živá debata. S čím kategoricky a zásadne nesúhlasím je so spôsobom prezentácie týchto záverov. Pretože nie je možné, aby poslanec vyššieho územného celku sa dozvedel týždeň pred rokovaním vyššieho územného celku o tom, že ideme rušiť školu s 50-ročnou tradíciou. Prakticky každý deň mám návštevy v práci zamestnancov i žiakov, ktorí sa ma pýtajú, čo ďalej. Zaráža ma to, pretože znovu ocením
pán predseda prácu komisie, v bode D žiadate odbor školstva, mládeže, telesnej výchovy a športu o vypracovanie dopadovej štúdie v oblasti personálnej, finančnej a majetkovej na základe odporúčaných zmien v sieti škôl a školských zariadení v okrese Bardejov. Ja som ich nedostal. Vy ich máte? Na základe čoho chceme potom urobiť takýto zásadný krok, ktorý nespochybňujem. Páni, treba začať konať v školstve a oceňujem odvahu a chuť komisie sa do toho pustiť. Ale to, čo ste pán vedúci odboru rozprával o tej komunikácii, ona sa zvládla možno po úroveň poslancov, ale nezvládla sa smerom k školám. Mám s tým problém. Ja mám s tým problém aj voči tým učiteľom, ktorí tam sú, aj voči tým študentom, ktorí tam študujú. Postavili sme materiu na prvé miesto. Som richtárom v obci, tiež to takto robím, že pre mňa je cieľom, aby sa veci riešili, ktoré sú finančné v prospech obce. Ale stále dávam na prvé miesto dieťa. Stále dávam. Školu som vo Svržove financoval, odbočam trošku od tými, pardon. Som dofinancoval stále, keď nebola ani štátna. Keď bola štátna ešte. Neboli pod samosprávami. Pretože tam boli naše deti. Aj tu sú naše deti. Ak vám, pani poslanci, skúste v Národnej rade, dajte hlavy dokopy a zabezpečte, aby deti 15 rokov nemali deti. Zákonnou formou samozrejme. Aby tie deti, ktoré majú 15 rokov, museli chodiť plne do školy do 18 rokov. Pre mňa je veľmi zásadný rozdiel zrušenie alebo spájanie. Prijateľné je spájanie. Zrušenie je, že túto školu, keď raz zrušíme s názvom Obchodná akadémia, nikdy sa táto škola v Bardejovskom okrese s týmto názvom už nevyskytne a nebude. Treba sa na rovinu opýtať, čo bude s učiteľmi, čo bude so študentami, ak by náhodou tento návrh prešiel. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, títo študenti nastúpili na obchodnú akadémiu s vidinou, že skončia obchodnú akadémiu a na svojom maturitnom vysvedčení budú mať jej pečiatku. Vieme im zagarantovať, že keď sa budú chcieť dostať na vysokú školu, budú mať na absolventskom vysvedčení pečiatku obchodnej akadémie a nie hotelovej akadémie? Zmyslom tohto opatrenia, ktoré teraz robíme, je zachovanie ekonomických odborov pre študentov Bardejova a preto, aby v okrese Bardejov tieto ekonomické odbory nezanikli. V opačnom prípade táto škola na budúci rok nebude môcť zo zákona otvoriť prvú triedu a jej degenerácia alebo jej pád strmhlav do vody ešte zrýchlime a proste nezabezpečíme to, aby žiaci mali kvalitu. Poslanci napokon vyradenie obchodnej akadémie zo siete škôl schválili. Žiaci a rodičia rozbehli na sociálnych sieťach i v papierovej forme petíciu za zachovanie školy, ktorá má v našom meste 50-ročnú históriu. A podľa slov riaditeľky Ireny Haleckej, boj za jej zachovanie pokračuje. Prijatím tohto uznesenia ešte naša škola zrušená nie je, pretože musí sa prijať na zastupiteľstve PSK všeobecné záväzné nariadenie, ktorým sa ruší obchodná akadémia. Takže zrušený nie sme, fungujeme ďalej. Aj tak nám to bolo povedané zo strany môjho vedúceho, aby som všetko robila ďalej ako obchodná akadémia. A rodičia vyvinuli aktivitu, spisujú petíciu za záchranu našej obchodnej akadémie, tak dúfam, že sa nám to podarí. Ako v závere nášho rozhovoru Irena Halecká poznamenala, v hre by mohlo byť aj spojenie s inou strednou školou, napríklad so strednou priemyselnou školou. Nikam by sa nemuseli sťahovať, prišlo by iba k zmene názvu školy a údajne ani samotné vedenie priemyslovky sa k takýmto úvahám nestavia záporne. Ako sa bude riešenie celého problému vyvíjať a čím skončí, je zatiaľ predčasné prejudikovať. Každopádne však budeme celý proces pozorne sledovať a prinášať vám aktuálne informácie. Vážení televízni diváci, táto rozsiahlejšia reportáž, v ktorej sme sa snažili objektívne vykresliť aktuálnu situáciu okolo rušenia Bardejovskej obchodnej akadémie, dala bodku za dnešným vydaním správ Bardejovskej televízie. Sme na sklonku sviatočného dňa. Všetkým deťom chcem zaželať krásny sviatok, vám, dospelým, chcem poďakovať za pozornosť a všetkým spoločne zaželať pekný a nerušený víkend. Všetko dobré a dovidenia.